7. novembra sa na Prešovskej univerzite konala konferencia Jazyk, média, text, preklad 3. Je to vlastne vedecko-výskumné podujatie v rámci nášho lingvokulturologického a prekladateľsko-tlmočníckeho centra excelentnosti, ktoré funguje v štruktúrach Filozofickej fakulty Prešovskej univerzity v Prešove. Začali sme v miestnosti číslo 91, ktorú sa nám podarilo vybaviť naozaj špičkovou technikou. Pravdepodobne nemajú konkurenciu v strednej Európe. Tam sme otvorili našu konferenciu a jednotlivé sekcie pokračujú potom v ďalších miestnostiach. Ďalšie sekcie pod vedením profesorky Slančovej a docenta Rusnáka otvorili živú diskusiu v oblastiach translatológie, lingvistiky a médií. Takéto vedecké konferencie z hľadiska ľudského prístupu mi dávajú možnosť stretnúť sa s kolegami, ktorí pracujú na podobných príspevkoch, aj keď ja mám takú skúsenosť, že väčšinou som úplne osamotená, že vlastne odborníci na túto oblasť na Slovensku kvázi akože nie sú. Cieľom tohto stretnutia našich, ale aj zahraničných odborných kapacít bolo oboznámenie sa s aktivitami kolegov a ich profiláciou. Takým najvýznamnejším benefitom tejto vedeckej konferencie je vzájomné prelínanie skúseností. Z blízkych vedných odborov translatológia a média majú k sebe blízko. Navyše sa môžeme navzájom konečne v pokoji informovať o tom, čo vlastne v tom tichu vlastnej pracovne robíme. Lebo väčšinou sa stretávame v škole, na pedagogických hodinách, míňame sa na chodbách a teraz sme zastali čas a povedali, ako ten svoj vedecký vesmír uchopíme a dávame ho k dispozícii ostatným. Pre Mediálku TV Ivana Fedorová a Kristína Šatarová.